Mestskí poslanci v Partizánskom na svojom poslednom riadnom zasadnutí odsúhlasili nové všeobecne záväzné nariadenie o sociálnych službách a o spôsobe určenia a platenia úhrady za ne. Každý rok sa prepočítavajú tzv. Ekonomicky oprávnené náklady, to znamená náklady na danú službu za mesiac, za predchádzajúci rok. A podľa týchto nákladov v nadväznosti na príspevok, ktorý na jednotlivú službu posiela štát, tak vypočítavame maximálnu úhradu. Keďže tých aktualizácií tohto všeobecne záväzného nariadenia už bolo niekoľko v rade, na mestskom zastupiteľstve bola schválená vlastne nová verzia. V rámci nej dochádza k úprave cenníka služieb smerom nahor, v domove, teda v domove sociálnych služieb a zariadení pre seniorov. Za minulý rok vzrástli náklady a tieto náklady sa prenášajú do úhrady vo vzťahu k jednotlivým klientom. Tento nárast však nie je nejako dramatický. Priemerne sa bavíme o nejakých 45 centoch na jeden deň, čo sa týka ubytovania. Zmeny v poplatkoch sa nedotknú stravy. Náklady na služby sa zvýšili aj v zariadení opatrovateľskej služby. Jeho klienti však úpravu poplatkov nahor nepocítia. Vzhľadom na to, že minulý rok narastol príspevok od štátu, aj napriek tomu, že teda sa zvýšili náklady, zostáva služba takmer bez zmeny úhrady. Je tam len drobná zmena, ktorá sa týka jednoposteľovej izby, ale tá tam je iba jedna. To znamená, že je to vec, ktorá sa týka v podstate iba jedného klienta. Všeobecne záväzné nariadenie rieši aj poskytovanie opatrovateľskej služby. Mesto ju zabezpečuje na svoje náklady bez príspevku zo štátneho rozpočtu. Len minulý rok na túto službu z rozpočtu mesta poputovalo 280 000 eur. Tak ako v roku 2019, aj vlani došlo k navýšeniu nákladov, na výške ceníka sa to ale neodrazí. Toto je však služba, ktorú si veľmi ceníme, pretože sa poskytuje priamo v prirodzenom prostredí klienta. A tu máme stratégiu, že túto službu chceme ponechať na tej úrovni, tak ako bola predtým, aby bola dostupná čo najviac občanom priamo teda v domácnostiach. Takže zmena cenníka v opatrovateľskej službe nebola navrhnutá a nebola prijatá. Štát sa rozhodol zvýšiť príspevok aj v rámci kombinovaného zariadenia sociálnych služieb mesta Partizánske Oáza. Preto ani v útulku pre ľudí bez domova nedôjde k zmenám cenníku.